Alkohol na parkovanie, to znamená, že musíme dať len tu daj auto a ideme do bytu. Lenže tu dám auto a príde typek a mi ho ťahne. Treba asi kliknúť tamto, nie? Ne, musíme ísť pre... Tak choď. Ďalkové. Ďalkové. A na čo poviem komu? Chod ty s Maťom. Dobre, poďme. Ja si dám Monster. Monster, ciglu a džín. Ukáž, ale kde? Aha, že na... Tu pozeraj, tak je napravo, ukázal na tamto. Máš to? Kľúče máme. Ale dobre to vyzerá komu, ne? Bude ešte aj komu... Bez moderné to je až príliš moderné. Dobre je. Dobre, mám tu jeden ten dzingeľ. Dobre, ideme po nich. Máš tu trošku, sedem vyššie tam. Oáza pre každého. Jebe tam. Teraz kamo vieš, by sa máš vyšlo auto. Tak by som ho vyťahol. Tebe jebe. Oh my god, bro, what is this like? What the fuck, no? We are in Star Wars or what, bro? Like... Počkaj, dobre som. Tak tebe jebe, veď tu ledvo vojdem, kamo. To musím dať asi ja rukou, ne? Či? Mňa sa pýtaš? To už asi ne, keď si išiel sem tu na dole. Tak tebe, pán je stoj, komu. Čo sa stalo? Ne, už sme na minus jednotke. A už sme... Tak čo ti jebe. Slabí reperi sú smrad, idem to vyvetrať. No kamo, po piči miesta. Hoci jak to najeb, kamo, máš piči. To sú také úzke, ne? Však máme obidve, kamo, to máš ísť najbať aj do stredu. To kto ti povedal, že máme obidve? Však lebo tam píše, že máme 12 alebo 13, obidve sú naše. Alebo... Čo keď tam má ďalšie Airbnb? Môžete použiť ktorékoľvek z nich. No, ktorékoľvek, ne obidve, ty kokot. Keď tam je 12 alebo 13, tak zajebem na 12 aj 13, ne? Moje raňajky Monster. Samozrejme, počkaj, to tu dám hneď. To netoč. Ne. Samozrejme nejaké tie bielkoviny. Fero už robí vajca. Dáme si vajca, máme tu ďalšie bielkoviny, 30 gramov bielkovín. Samozrejme, bielkoviny sú hlavným zdrojom potravy. Sú hlavná vec, čo musíte jesť, keď cvičíte. Už je jedno, či ste v búlku, v kate, v moste, alebo sypete. Bielkoviny vám treba. Môžeme. Čaute bravče, hlavičky, dneska som tu ja. A Zdeno Klenbar. MC Dress, Rytmus. Dneska vás vítame pri videu Full Day, One Day with Škola Drepu. Začíname raňajkami. Už sme boli v obchode, sme zabudli natočiť, lebo samozrejme bielkoviny. Som nespal celú noc. Čo bielkoviny? Hlavná vec. Treba čo najviac percenta mesa, lebo to má najviac bielkovín, najmenej mesa. Či najmenej tuku. Kamo, vlastne mi neviem no zapni to. Božka. Máme technické problémy. Náš šporek nemá baterky už. To som nečukal. Napíš tomu Geňovi, či pánovi. Podľa mňa týmto zapneš. Podľa mňa týmto. Hej. Alebo tým. Čo da piču, Grego, ja to viem. Myslíš, že stop pauza tam je na čo? Že by si jebal matku. Podľa mňa my sme dementi. Počkaj, ja viem, jak to vyriešim, kamo. Ne, toto nechaj. Skontroluj správne platne. Piči, za mojich starých čas, ja som mal šporák, či ešte som musel zapalovačom zapínať, ty kokot. A nie tu kokotiny do piči, čukaci. Ja kokot, vieš, a potom ti nejde elektrika, asi v piči, máš low battery, tak chod do piči. Chlapci. Milanko. 100 000. Dobre. Zase ťa treba dva. Dáme mu 200 000 a fajka. Povedz mi, ako majú ľudia zarobiť ako ty? Jak majú ľudia zarobiť ako ja? Nie, ako ja. Daj nejaké tipy. To ja by som sa mal ľudí pýtať, ako mám ja zarobiť. Nejde mi to nejak. Ľudia nemôžu zarábať ako on, keď on zarába veľa. Hraje tom rolu šťastia, ale všetko je to o tej drine.
Že proste Teraz... nemôžete byť komfortní, že vy vstanete o 9:00. Idete si dať banán na všetko v poriadku. Tak som grob. Fakt máš dosť, hej? Čo som tam v obede. Teraz točíš, keď kokota robím. Teraz točíš, keď už nerobí. Počkáme, jak Černiak, hej Miky. Jak Strenka, nie a tak. Tak bol. No sa budem tvariť, že to je normálne. Biznis. Kamo, ty po tu, ty budeš aj môj tiger, kamo, klakni. Tak kde ideme, chlapci? Za Radom. Ideme za Radom. Radomír Slavík, a.k.a. Stehlik. A ideme za ním cvičiť nohy. Napísal, že dneska to fitko zažilo, čo ešte nezažilo. To povedal? Či dneska zažije, čo ešte To povedal? nezažilo, hej. Kámo, on je Dorian Yates, ale uvidíme, či má nohy jak v tom placi. Dominik dneska má zlú náladu, lebo sa mu jednu pleskol. Jazz. Jaký jazz? Zís. Aj zi. Rado! Ale kámo, nepípaj mi už tu. Kde si? No v garáži tiež. Však sa stretneme v garáži, ne? A nedáme pre tréningovku už tu, či ty už si dal? Aj tak tu chcete dať, čak dobre, môžeme tu dole. No. V tomto videu dneska budeme normálne, dneska si ideme dať seriózny tréning nôh, ne? Čo pozeráš? Konečne škola drepu, ne? Dáke drepy. Škola drepu, drepy bez drepov. Čo? Už drepy. A že second drep není drep, hej? To je drep, počuj, keď ti zlomím kostu na 5 krát, a čo to bude? Potom ti zjel. To je rado. Aj toto? Ten suchý? Ne. Aj? A však tam je nejaký veľký chlapec, kamu to nebude byť rado. To je rado. Ne, môže byť. Určite to je Piči rado. už poď. Čo chodíš na široko? Čo, aj hlavnú otca zobral všetkých. Kapoj, môžem hneď nadávať. Je to ganžana. Ahoj, chlapci. Čau. Šimon. Čau, Dominik. Máte aj s vami kamarát. Milan, dobrý. Charizmatik. Po roku. Koľko máš rokov? 17? 12. Ty strašne malý, čo ti jebe? Máme tu, že 4 odmerky výborné. Máš odmerku? Však som ti povedal, že to zalejme, aby to je toľko. Si už debil? Toto čo máš? Five Nights at Freddy's? Rýchlo vypni lampu, lebo Foxy ťa vystraší. Počujem vás sem. My sme stratili Valium. Ja mám Valium. Heroin, ten si mal? Ja si musím dať dávku. Vieš, ako- Už ma klipy. Včera mi bolo strašne zle. Čo som mal včera? Ja som mal včera 4 pre tréningovku sebe naraz. Však ale Mišo, ale chápeš, Mišo nám nechal. No Mišo, on môže dať to, čo dám ja. Tak keď si A on, že tupelo mi a napíše. necháš sa... A on mi dal, že Hyperion jednu odmerku, Tak som bol celý čas. Fatality jednu odmerku, Pump Junkie jednu odmerku, Hej, no, Valium 30 odmerky. A ešte Monster sme vyšli, ak debil. Dominik. Fero? Dominik. A teraz? Rado. Áno, ja som medzi vás. Myslíš, že keď prídem tak, že jeden vstup? Otočí ťa na Fakt? mieste. Fakt? Keď dám lakeť na hlavu. Toľko je 100 kg máme momentálne. Ale vyzerá, keby sypal. Čím to je? Čím to je? Mám skúsiť. Čo máš skúsiť? Cvičiť. Väčšiu váhu.
Dosť veľa spal. Veľa. Mne sa zdá, že viac. Viem akože podľa mňa tie hamstring kurly, one sú lepšie na hamstringy než RDL-ka. Aké pocity svitka máš? Kamo, hrozne pekne tu je. Hej, fakt. Akože krásne fitko, čo sa týka kamo vybavenia a hlavne kamo tie svetlo. Kde bolo, tam bolo rozjed nápis nasypaný rád. Ideme pred kopy. Jednu warm-upovú. Nem tu dom, neviem čo rozpráva. Proste tlač. Viem, že je dobrý Apple Pie, KitKat, Oreo, Choco Bounty. Chili a limetka. Tebe dobre zajebalo. GTA Online. Raz mi tam Čavo napísal, kde bývam, odvtedy som to nezapol. Mene som im tam nadával oné N-wordy pičoviny a zrazu Čavo, že you're from Slovakia, right? Bratislava a drb IP adresu a ja že hopa, nejak som to líbol až rýchlo. Koleso. Piči som zabol počítať. Ty nevieš? Na čo, cez 6? Dá vidno to? Hej. A skúso zrkadlo, kamo. No, ale menej, ne? Na menej, ne? Čakaj. No tu lepšie. Okay, so this is my exercise. I own this exercise. My slave is going to come and put another plate on the bar. Together it will count as 225 pounds or 100 kilograms. Som tu za dosť veľkého debila. Robíme si fotky, že v sprche. V sprche si robíme fotky. Čo? Musíme aj na iné platformy dávať veci. Radosť, natočíš s nami na OnlyFans? Sa tvoj rado nepočuje. Vidíš, že je to na ňom vidno, on počuje. Len ojebom. Tam dobre babíš. Čajky.
taký smutný? Som vyšťavený. Because I'm Dorian Nates, I am 4 weeks out. And don't talk to me, you know. I don't like to talk a lot when I'm in prep. Jej. Ja idem do sprchy. A vyhrá súťaž? Chceš ísť ináč taký na súťaž v živote? Čo ja viem. Ale asi by som to skúsil. Ale ako na to? Hej. Však podľa mňa to je zaujímavá skúsenosť. Čo nám ty debil? Ako bolo s Radom? Dobre, je to dobrý kluk. Je to vidno, že to bere vážne. Do piči, neviem tak grať. Je to vidno, že to bere vážne. Koľko prejde Vrana krokov za 100 rokov? 9. Je to vidno na ňom, že veľa cvičí, veľa chodí. A malo... Tu je. Oni ste. Ste slepí? Pekné sviatky. Takže vieme, kto to bol celý čas. Toto čo bolo? Dobre, poďte normálne už. Keď si prednem, ja to nehambím sa za to.